A idem na Starhrad. Pravo a hvách. Nádhera. Idem sa pozrieť na vách trošku. Sa tu musím ísť terať. A ďalšou haľada. Až bodajťa. Nádhera. Veľko, tu je riadna voda hlboká. Ešte raz, táto krútňava tu, riadna. A skalky krásne hore, aha. Rozbité. Paradička. Taký domček tu stavajú. Nádhera. Rovno sa ide na chatu pod Suchým a tu doprava sa ide na hrad Starhrad. No, idem skúsiť hore. Či to bude veľké bláto, či malé. Ujha. Veľké. Ergot. Výlet. Aha. Toto je také zlé miesto. Ale už je dobre. Gotové. Puslíčky. A tu je hrad. Vlátičko. Nie také zlé. Idem sa pozrieť tu hore na hradík, odkiaľ sa bude dať. No, toto je Strečniansky meander. Slávny. No. Paráda, paráda, lehnú si na záda. A ďal to. Vidím, koľko blato tu je. A prejsť treba po zaujímavej lavičke. Pekná paráda. Taďal to sa dá dostať dole. Áno, pekne. Kústik ideme, tam je už zbytočne ísť. Ideme sem radšej. Pozrieme. Ojojoj. Tak to ideme, no. Káva sa nám netočí. Zatiaľ. No, tu je už konečná. No, nádhera. Len aby vietor nezafúkal, to bude po mne. A fúkne až do váru. A ideme naspäť. Čo? Po hradnom múre. Mali ešte tu pomietku vidno, aha. Neboli tu. A tu čo? Ideme skákať. Jeden smrtí hlavku. Čo tu? Komín? Tu sa to len prepadlo. Nie, tu je zavreté. Tuto je zavreté. Zavreté dver. Tak môžeme ísť, Čuri. Tu by sme sa dostali tam do toho horného poschodia. Tam tá hora vyrúbaná,
To je také zárezy v nej, alebo respektíve zvlážnice, ktoré vedú na chatu pod Suchým. Trošku sedeničko. Až hore. Robia oporný múr. Neviem, čo tu bolo, nejaká vrátnica, strážnica. Asi. To, až tak sa mi nemusíte uhýňať. No, dobre. Tento dá dobísť. Povozilo tu. Radšej tady auto. Díky. Toto je zjazd do Nezbudlúčky. Dáme kreslo. Pôjdem po železničnú trať a vyjdem v Nezbudlúčke. Pozadí kopec, dubeň, tu krásne priamo predo mnou kopec Straník, ďalej, no ale predo mnou jasne zamrznutá Žilinská priehrada, Malá Fatra so Suchým, Malý Fatranský, Veľký Fatranský, Krivaň.